Naša nová predajňa je už naplno otvorená. S radosťou očakávame vašu návštevu. Nájdete u nás topánky, opasky, mikiny, trička, prechodné flisové bundy, nepremokavé taktické bundy, zimné bundy, taktické blúzy, štýlové flisové mikiny, kuše, luky, doplnková výbava, kompletná airsoftová výbava, taktické vesty, survival výbava, výbava pre strážne a bezpečnostné služby, športové doplnky, batohy, taktické tašky a brašne, ďalekohľady, široká ponuka taktických a otváracích nožov, taktické svietidlá, outdoorové fľaše a nášivky.